Patrik Majer teraz tvrdo narazil jedného z domácich hráčov. No a takisto si vyšliapol aj Vartinen na mladého Alexa Šoteka. Okamžite ho prišiel pomstiť Martin Beluš. A slovanisti dávajú jasne najavo, že si budú chrániť mladú nádej. Alex Šotek sa objavil aj v niektorých preddraftových rebríčkoch pred blížiacim sa teda budúcoročným draftom do NHL. Martin Beluš neváhal a okamžite zhodil rukavice. No a zdá sa, že pre Martina Beluša sa dnešné stretnutie končí. Rozhodcovia ho okamžite posielajú do šatní. Tak aj, samozrejme, aj na toto prišiel Martin Beluš do Bratislavy. Pozrieme sa na celú situáciu ešte raz. Tu vidíme náraz Patrika Majera. No a o malú chvíľu si preberie puk Alex Šotek a bol teda nepríjemne narazený. Ako prvý zadzoval rukavice dokonca Miroslav Preissinger, no ale potom už nabehol Martin Beluš a celou situáciou sa vysporiadal po svojom a tak ako v minulosti zvykol. Samozrejme už to nie je ten bitkár ako kedysi, ale